Milí spoluobčania, ďakujem vám za všetky pozitívne reakcie po ohlásení mojej kandidatúry na starostu. Nesmierne ma to teší a uistuje v tom, že moje rozhodnutie bolo správne. Dnes by som vám rád predstavil tým ľudí, ktorým dôverujem a ktorí sa budú uchádzať o vaše hlasy v voľbách na poslancov obecného zastupiteľstva. Keďže celý život pôsobím v stavebníctve ako projektant, do týmu som prizval Martina Víra, skúseného stavebvedúceho. Jeho odborné znalosti budú dôležité pri dokončení kanalizácie, výstavbe domova dôchodcov a ďalších projektoch. Zuzana Vírová je zdravotná sestra vo fakultnej nemocnici v Nitre. Pomoc ľuďom považuje za svoje poslanie, preto sa bude venovať predovšetkým zdravotníctvu a sociálnej oblasti. Jakub Kečkeš pôsobí v Policajnom zbore Slovenskej republiky, zamerá sa na zvyšovanie bezpečnosti v obci a na podporu športových a voľnočasových aktivít detí a mládeže. Andrej Fogada, súkromne hospodárací roľník, sa chce venovať predovšetkým protipovodňovým opatreniam a starostlivosti o krajinu. Tomáš Chrastina pôsobí ako manažér v Jaguar Land Rover Nitre a je bývalý športovec. Svoje skúsenosti chce využiť pri riadení významných obecných projektov a rozvoji športovej infraštruktúry. Pavol Cocher pôsobí väčšinu života ako manažér a viac ako 15 rokov sa venuje mládežníckemu futbalu vo Veľkom Záluží. Jeho prioritou bude podpora športu, miestnych spolkov a združení. Sedmičku kandidátov uzatvára Monika Móciková, ktorá je vedúcou mzdovej účtárne Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Do zastupiteľstva prinesie hlavne zodpovedný prístup k hospodáreniu a financiám. Verím, že spojenie skúsených ľudí z rôznych oblastí môže priniesť našej obci zodpovedné rozhodnutia a dobré výsledky. Verím v tento tím a veríme spoločne v lepšie Veľké Záluže.